ja ťa vítam pri mojom novom daily vlogu, pretože tento týždeň bude taký, že budem buď v robote na brigáde, alebo sa budem učiť, alebo budem cestovať, takže veľa toho nebudem robiť, ale dnešok mám voľný, takže som si povedala, že vám urobím mini vlog. Každopádne, ja už som si robila vlásky, ja som si ich teraz čerstvo umyla a natočila, ale mne to spadne, hej, toto mi nevydrží dlho. Ale každopádne, dneska sa chcem cítiť fakt, že pekne. Dneska je ten deň, keď sa chcem cítiť pekne. A ideme do mesta. Ja som musím ísť sadnúť do kaviarny, lebo ja som dneska dokopy ešte nič nejedla, už asi 11:30. A už niekoľko z vás mi písalo, že by ste chceli vidieť, čo jem za deň. Ale ja mám teraz takú menšiu krízu s jedlom, pretože ja som od septembra stále varila. Fakt, že ja som každý deň varila, stále som mala nejaké mňamky, stále som niečo vymýšľala a som dostala proste krízu, že mňa prestalo baviť variť. Mám že úplne prázdnu chladničku, nič tam nemám a proste jem to, čo proste buď si kúpim niečo v meste, alebo si niečo objednám, alebo proste, že už si, teraz si posledný týždeň už nevarím a ja som našla v Mekači takú novú moju obsesiu, čo je, že lučina, či ak to volá, taký proste na raňajky to máte takú buchtičku s takou natierkou, hej. Je to top, je to fakt top, lebo ja už som prestala chodiť veľmi do fast foodov, už mi to tak nechutí, ale bola som taká, že som sa chcela ísť normálne najesť, že dať si normálne že raňajky. A našla som tam tú lučinu, je to fakt super, ale akože ja to nikdy nezjem celé, lebo je to dostala dosť syté. A dneska som bola taká, že ja poviem si dať to, že proste poviem do toho Mekača a ja som zistila, že vlastne už je dosť veľa hodín. Takže tam už nebudú mať. A tým pádom ideme do mesta do kaviarne, do Kepsu a tam som asi croissant, lebo nič iné ma nenapadá a zase nechcem veľmi míňať peniaze na jedlo, lebo to tiež nie je úplne super, takže pôjdeme do Kepsu. Chcem si tam niečo napísať do môjho denníka. A takže tak, ja to mám proste teraz takto s jedlom, aby ste si nemysleli, že teraz nejako extra varím. Lebo ja som aj rozmýšľala, že čo vám proste budem ukazovať, musím si vypnúť vlasy, že čo vám budem proste ukazovať, že čo jem, ale ono to nie je úplne teraz momentálne, to nie je úplne, že plnohodnotná strava, že nie je to úplne, že super, hej. Musím si takto vypnúť vlásky, lebo inak mi padajú. Inak je to zrkadlo. A urobím vám zatiaľ taký menší jab, pretože ja viem, že teraz nevyšiel dlhšie žiaden vlog a akože ja som tieto posledné 2 týždne celkovo, musím si ísť namočiť beauty blender, minútka. No, už som naspäť. Viem, že teraz nevychádzal veľmi žiaden vlog a ja som videla pred týždňom ten Girl Talk, ale ja som si uvedomila, že neviem, mne príde, že vás najviac bavia tie vlogy. Akože podľa zliadnutí a podľa toho, čo mi potom, a že ako mi píšete spätnú väzbu, tak naozaj tie vlogy vás to zbavia. Mne príde, že ja žijem v takej bubline alebo v takom kolobehu, že stále dokola robím tie isté veci. A to je to, že proste sa iba učím, alebo sa učím. Lebo ja nie som úplne študijný typ, hej. Ja nie som ten typ, ktorý si niečo prečíta a hneď to vie. Ja si to fakt musím učiť 4 hodiny a aj tak povnúsam z toho 2 alebo 3. Takže nie som úplne študijný typ a naozaj sa snažím neflakať tú školu. Ale nejde mi to, hej. Ďalšia vec je tá, že posledné 2 týždne som sa naozaj že iba učila. Prišla som domov, aj som nechodila cvičiť, hej. To som bola možno 2-3 krát za týždeň. Prišla som domov a proste som sa do večera učila, takže tak nejako vyzeral môj týždeň. Strašne zle tu mám svetlo. A nemala som ani ako veľmi chuť vlogovať. A teraz sa stala taká vec, že kto nevie, tak ja bývam v zdieľanom byte. A už mi to nejako extrémne vyhovuje. A aj nejaké veci sa stali. A som si povedala, že proste už aj tak dlhšiu dobu plánujem sa odsťahovať do niečoho už
nie že vlastného, ale že už proste budem bývať sama v nejakej buď garzonke alebo v jednoizbaku. A teraz to už je naozaj aktuálne, takže som si začala hľadať bývanie tu v Bratislave, ale ja nemám žiadny tampón. Viete, lebo mám make-up teraz všade a nemám si to veľmi čím dať preč. Musím ísť do DMky, tak to dám týmto, hej. Neviem, či to pôjde. Nežadžujte, hej. OK, ale každopádne začínam si už hľadať nové bývanie. Zatiaľ to nie je, že na 100%, hej, lebo musíme to aj s mojimi rodičmi prebrať, lebo predsa len to bude finančne trošku záťaž. Ale už to začína byť, že dosť aktuálne. Ale v Bratislave si nájsť za normálnu cenu, normálny byt je dosť ťažké. Takže ja tomu dávam ešte tak asi 2 týždne a 2 týždne, možno mesiac, 2 mesiace max. A dúfam, že nájdem nejakú dobrú ponuku, lebo ďalšia vec je to, že by som veľmi chcela, aby tu už so mnou aj býval môj psík, aspoň raz za čas. Keď proste ja sa cítim samo, hej, niekedy sa fakt cítim taká, že by som chcela mať nejakú tú spoločnosť a predsa len keď máte aspoň toho psíka, tak je to o niečo lepšie. Takže to je ďalšia vec a plno tých majiteľov nechce mať psíka, hej, že to je vyslovene ich podmienka, že bez domácich zvieratok v byte. Takže je to trošku ťažké, ale ja to hľadám teraz iba 3. deň tie byty, takže je to neskutočne malinko. A verím tomu, že príde nejaká ponuka. A fakt sa už na to teším, pretože teším sa, keď budem mať niečo svoje vlastné, hej, budem v podnajme, takže nebude moje, ale teším sa už, keď budem mať proste, chápete, že už si ten byt urobím podľa seba, že si ho dozariadím podľa seba, budem to mať zorganizované podľa seba, proste chápete, že už to bude také moje. Takže na to sa neskutočne teším. A určite z toho potom budú nejaké také, že sťahovacie vlogy, alebo uvidíme, kedy sa mi to podarí. A akože celkom mi príde, že ja som teraz nedávno objavila také video, ktoré som si natáčala asi buď v decembri alebo v novembri a hovorila som tam o tom, čo by som chcela do marca nejako zrealizovať. Taká proste manifestácia. Kedy, no inak už toto mi úplne dochádza, ale už som objednala novú kontúru. Novú kontúru. A ja som si, toto inak vám dosť odporúčam si natočiť takéto videjko. Kde si poviete, že ako chcete, aby váš život vyzeral, ja som dala asi, že o 4 mesiace. A vlastne som tam povedala nejaké tie veci, ktoré už sa teraz dejú a som z toho taká, že wow. Že ja som na to video aj doslova zabudla. A hovorila som tam presne o tomto, že už by som chcela sa presťahovať a bývať tak, že sama, nie na zdieľanom byte. A proste to sa teraz už deje. A už proste nemám to ani kontúrku. To už sa aj nevyškrabem. No, že sa to už proste teraz deje a som z toho neskutočne šťastná. Takže toto bol taký menší live update, čo sa momentálne deje a čo momentálne riešim. A taktiež som tak dosť rozmýšľala nad tým, že si asi začnem šetriť na nejakú kamerku. Najlepšie takéto, jak sa volá, DJI Pocket 3 či Pocket, neviem, niečo také, taká tá tyčka, viete. Že si začnem asi šetriť na kamerku, pretože ja natáčam na ten môj telefón a ja neviem, ako to všetci robia, ale oni, keď natáčajú na ten telefón, tak tá kvalita tam vyzerá fakt dobre. Ja mám iPhone asi 16 Pro, myslím. Asi neviem, fakt teraz neviem. A proste neviem, ako to oni robia, ale ja fakt akože natáčam tak, ako viem najlepšie, že si aj utriem tú kamerku, že si dám aj že 4K, potom tých 30 snímkov za sekundu, lebo že vraj keď si dám už 60, tak to seká. A aj tak mi príde, že tie videá nie sú kvalitné. A som už začala nad tým tak seriózne rozmýšľať, že ak sa robí tieto vlogy,
tak by som si mala začať šetriť na tú kamerku, pretože taktiež je to praktickejšie, že viete, veľakrát vám aj niečo chcem ukázať na tom telefóne a nemôžem, pretože proste na telefóne natáčam, takže vám to neviem ako ukázať. A akože nejde iba o toto, hej, to je úplne že banalita, ale celkovo o tú kvalitu. Ale ďalšia vec je to, že teraz budem hlavne riešiť ten byt a budem tam určite nakupovať nejaké veci do domácnosti, takže tie financie si budem musieť teraz šetriť asi skôr na to. A taktiež idem ešte s bratom na takú dovolenku, ešte ani nepoviem kam, hej, ale toto je proste môj splnený sen a poviem vám to asi, keď už tam pôjdeme. A musíme na tú dovolenku proste šetriť peniaze, to nedá sa mať všetko, hej, fakt sa nedá mať všetko. A inak ten make-up dnes, ja som dneska chcela vyzerať dobre, to čo je za make-up? Mne sa strašne trasie hlas. No dobre, im toto dokončiť, im sa obliecť, ešte musím ísť vyvesiť práčku a už utíkame do toho mesta, lebo už mi tie vlny aj spadli. Pretože už som hladná. Takže idem všetko dokončiť. No, takže ja už som sa konečne vyšišmala z bytu. Je 12:30 a vonku sneží. A pred 3 dňami bolo také teplo, že ja som chodila po meste v bomberke. A to som úplne, že zomierala z toho, že som spotená a teraz vonku sneží v Bratislave. Každopádne ukážem vám v outfite môj outfitík a som dosť spokojná s vlasami, ale ešte si ich môžete pekne krásne pozrieť, pretože už takéto pekné dnes nebudú. Takto vyzerá môj dnešný outfitík, mám kabátik, mám svetrík a takúto kabelku. Takže môj outfitík do tohoto počasia a mám také podpätky a tak. No dúfam, že budete počuť, ale mám môj obľúbený pistáciový croissant, čaj latte s ovčným mliekom a bez kávy. A idem si písať do denníka a idem sa konečne najesť. No a takto som dopadla a tak neviem čo mám povedať, fakt sa teším, pretože ja som dneska ráno mala iba pomberov, čo mi dostali ešte z nedele, tak malo pomberov, proste takých tých chipsov. Ja, lebo ja som bola hladná a ja som doma fakt nemala nič iné, tak to som si dala. A idem si nájsť, idem si písať do denníka, inak píšte si denník, pretože to je fakt super. Ja som ju len čítať, mám si písať a písať tieto dny, čo sa stalo a tak. A ja myslím, že takú pohodku viete, takže idem na to. Takže aspoň aj bol o trošku viac zábavný tento vlog, tak sa idem povedať do sekaču. Tam mám teraz všetko za 4 €. Idem sa povedať, čo tu majú. Takže našla som si takýto topík z Manga a je to taký skôr, že úchodový svetrík, neviem, či je úplne vidno. A neviem, či nám poviete, pretože je z Manga, stalo by 4 € a podľa mňa ako taký iba basic top, to nie je zlé. Hej, že jasne, že by mohol byť trošku menší, ale nesedí vôbec, že špatne. A vlastne tak vpredu má taký detail, že je to trošku také hrubšie a podľa mňa akože jasne, že nebudem nosiť takto, ale vlastne celé to môžem, alebo keď bude jar si môžem dať takto, že trošku do podprsenky. Tak a no do školy si ho môžem dať takto, je to úplne také basic. Ďalej tu mám tú blúzku a takú koženkovú sukňu, ale tú sukňu nebudem brať, pretože mi príde, že vyzerá tak lacno, ale tá blúzka ja fakt neviem. Tak to vyzerá zozadu. Že má takto, že gombiky, má šličku a podľa mňa nie je špatná, ale neviem, či som ho vynosila. Idem asi napísať niekomu, aby mi poradil, lebo naozaj neviem. Ďalej tu mám takýto topík a ja som chcela, aby bol taký ležerný, lenže on mi je až príliš veľký, proste to je proste vidno
že mi je veľký. Túto blúzku inak beriem, lebo je fakt krásne, ale toto asi skôr nie, lebo fakt mi je to veľké. Aj zadu, aj z boku je vidno, že to nesedí tak, ako by to malo podľa mňa sedieť. Čo myslíte? Ale zase neviem, lebo možno griflo by to bolo dobré, ale zase to až podľa mňa tak príliš a neviem, či sa mi páči tento detail tu. No ešte tu mám poslednú dilemu a to je tento topík, lebo on je takto. A akože nevyzerá to až tak špatne. A neviem, či mi tá farba hodí a celkovo neviem. Ja som taký nerozhodný človek a možno keby som sa viete zase dala, že do rifly, tak by to mohlo byť fajn. A neviem, či sa mi úplne hodí sivé. A asi to idem skúsiť s riflami. Ale neviem, či to nie je také, že 2015 vibe, či ja potrebujem, aby mi niekto vždy radil, lebo ja som tak nerozhodná. Tak ten vršok je pekný, ale neviem. No, tak to vyzerá aj s riflami. Ja by som ho zobral, lenže keď si ho zapašem, tak tu odstáva takto tento kus látky a nevyzerá to pekne. A zase nechcem ho nosiť asi, že takto, že to je také... Či je to pekné? Nie, nebudem ho brať. Škoda, že keby bola iná farba a keby to nebolo takto riešené, že keby to bolo proste že prišítalo tak ho beriem, ale asi skôr nie. No, ja už som v jeme a idem sa taký neskorý obed lomeno večeru, pretože už potom nebudem jesť, nemám čo, lebo doma fakt nemám čo. Kúpila som si takýto šalát, ja tu milujem buď ten Cezar šalát bez mesa, alebo teraz idem ochutnať šalát s kinou a s mozzarellou. A ja som si vybrala takýto ovčí jogurt, pretože začali dosť chutiť jogurty. No, každopádne ja už si píšim, že ešte niečo slané, pretože posledné dni som mala iba nejakú malú tú výbežku. Mala iba samé proste sladké veci a nič poriadne. A som zvedala, ako je ten šalát. Inak akože, ja fakt by som vám chcela okolo nejaké recepty, ale ja vám hovorím, že ja som sa prevadila, že ja som fakt vadila každý deň. Každý deň som niečo vyvárala a už som taká, že sa mi nechce. Ale keď budem niečo najbližšie variť, tak vám určite natočím, že čo. Ale viac som ja skúť ten Cezar a to aj avokádo. Viete mi ja skúť ten Cezar bez mesa. Ja fakt neviem, čo dneska robiť. Fakt neviem, chcem ísť domov si lahnúť a spať. No ešte mám náladu a vidíte, že proste takto vyhral moje dni, že ja proste buď sa učím a mám takýto lenivý deň a do chvíľku som nebola ani nepamätám. Aj nepamätám. Po chvíľku som nebola strašne dlho. Takže dlho. A ani proste sa tam tento týždeň tam ani neplánujem ísť, hej. Top. Takže tak neviem, čo poviem. Je to dobré. Takže takto to tu vyzerá. Taký to mám výhľad. Úplne super. Topka. Idem sa najesť a budem už pomaly domov. Inak teraz som odkladala ten jogurt, toto som ešte nezjedla. Ale ja neviem prečo. Ja keď som to kúpovala, som si myslela, že to je kozí jogurt, lebo som si proste neprečítala, že ovčí a bolo to v tom regále, kde mali kozie výrobky. No a neviem. Extrémne chutí kozí, lebo nie, fakt, že moc chutia tie kozie výrobky, ale tento je taký, že neviem. Ale v pohode. Inak bol Valentín v sobotu a neviem ako vy,
Ja nikoho nemám, ale boli sme s kamarátkou v meste a to bolo asi to najlepšie rozhodnutie, aké sme mohli urobiť, pretože som sa bála, že keď budem doma sama, že mi príde smutno, pretože proste ja som ten človek, ktorý proste nechce byť sám. Hej, ale zase nechcem na nič tlačiť. A fakt sme si užili večer. Boli sme v bare a bolo to úplne super. Takže tak, ale asi zase najskôr do mesta pôjdem tak o mesiac, pretože ja nie som úplne taký party typ, alebo typ, čo by chodil každý víkend do mesta, lebo ja proste nemám na to energiu, ja som taký ten typ človeka, ktorému fakt rýchlo dojde tá energia, proste mne stačí, že som v škole a už som úplne že dan, hej, že ja som taká, že unavená stále, ale bolo to super, to sme išli aj do klubu, ale išli sme do trafa a ja už do toho trafa ani nevkročím. Už sa tam fakt nedostanete, pretože my sme tam párkrát predtým boli a bolo to také, že ok, ale teraz som dostala normálne takú facku, že tam je to pekne hnusné. Tam je to pekne hnusné a všetci tam vyhrajú jak cez kopírať a tie baby sú tam fakt nepríjemné, aj muži sú tam nepríjemní, tam sú mi zahraniční alebo Arabi, proste už to nebudem chodiť. Dobre, idem si zjesť tento môj jogurt a šalatík a ozývam sa vám, keď budem domka. Takže tak zatiaľ. No, ja ukončujem tento vlog takto trošku neprofesionálne, lebo som zabudla urobiť koniec a už sa chystám do sprchy, idem si za chvíľu lahnúť a ja teraz chodím spať o 9:00. Hej, lebo som nejaká unavená poslednú dobu a zajtra idem znovu na brigádku, takže sa chcem vyspať. Ešte si chcem pozrieť nejaké videjka a tak, niečo postrihať a uvidím, keď tento vlog vyjde. Budem sa snažiť ho postrihať čo najskôr, ale budem ho strihať iba na telefóne, takže ten vlog aj bude vyhrať proste trošku tak odflaknuto, lebo proste na telefóne sa mi to zle striha a budem veľmi rada. A fakt to neskutočne budem vážiť, ak ma podporíte či už lajkom, alebo komentárom, alebo mi dajte ten subscribe, veľmi ma to poteší a posunie ďalej. A taktiež ma môžete sledovať na mojich sociálnych sieťach a ak ma nesledujete či už na Instagrame alebo na TikToku, všade ma nájdete ako Saraswati Grey, takže tak a vidíme sa pri ďalšom vlogiku, takže pa.